ďalšom stretnutí nášho diskusného klubu Y s Peťom Grznárom. Dnes máme veľkú radosť, že pozvanie medzi nás prijal pán profesor Jozef Haštu, ktorý je odborníkom na dušu, môžem povedať, v celom našom československom priestore. A verím, že nám pomôže zorientovať sa a prípadne odpovedať na niektoré otázky, ktoré môžu vyvstať s témou traumy, ktorá sa dostáva teraz do popredia aj vzhľadom k prebiehajúcemu konfliktu aj k utečeneckej kríze. Pán profesor Jozef Haštu, mi bolo povedané, že bol, síce Wikipedia stále uvádza, že je súčasný prednosta, ale pôsobil dlhé roky ako primár a prednosta psychiatrickej kliniky fakultnej nemocnici v Trenčíne. Patrí medzi, môžeme to povedať, priekopníkov slovenskej psychiatrie. Vyšlo mu viacero titulov, niektoré máme aj tu nás s nami. Takou poslednou publikáciou, ktorá vyšla v roku 2012, alebo teda jedna z posledných, je posttraumatická stresová porucha v spolupráci s pani Hanou Vojtovou. Čo je také zaujímavé, o ňom a to možno viacerí aj vedia, že za prvej vlády Mečiara pôsobil ako poradca ministra zdravotníctva pre psychiatriu, aby potom ku koncu 90. rokov sa angažoval v iniciatíve psychiatrov, ktorí vyzvali práve pána Mečiara na odchod z kresla premiéra. V roku 2000 bol vyhlásený za osobnosť roka mesta Trenčín v oblasti zdravotníctva. V roku 2009 získal ocenenie Biela vrana za to, že sa verejne postavil za Hedvigu Malinovú Žákovú, z ktorej si naša vláda urobila klamárku. Za prínos pre českú psychiatriu mu bolo udelené čestné členstvo v Českej psychiatrickej spoločnosti. Má dve céry, ktoré obidve, ak sa nemýlim, vyštudovali medicínu. Je stále občiansky aktívny, vyvracia predsudky o psychiatrii, je viditeľný na YouTube a zastáva sa nevinných ľudí, ktorým je vníma, že je ubližované. Myslí si, že sloboda nie je zadarmo a niečo stojí. Ja by som možno hneď vhupol do témy traumy, ktorej sa chceme dnes venovať. Čoraz častie sa dnes používa toto slovo, aj v súvislosti s vysvetľovaním správania toho, ktorého človeka neskôr potom v dospelosti. Chcem sa tak spýtať trošku provokačne, že nepreceňujeme traumu, alebo prečo podľa vás má trauma v živote človeka takú moc? To slovo sa niekedy používa v rôznych významoch a to nadužívanie sa týka, keď sa chápe trauma v širšom slova zmysle, lebo my máme vlastne také záväzné psychiatrické chápanie pojmu trauma, ktoré je dosť presne definované, že ide vlastne o prežívanie zážitok situácií, kde je ohrozený priamo život človeka alebo niekoho blízkeho, alebo sa dozvie človek, že niekto blízky nejakou násilnou smrťou zomrel. A potom vlastne v tom širšom poňatí sa zvykne používať tento termín, zvlášť mediálne, ale niekedy aj medzi profesionálmi, vôbec pre silné, ťažké stresory. Čiže také stresory, také situácie, ktoré nesplňajú síce túto definíciu, ktorú som zmieňoval, ale sú veľmi závažné a veľmi silne emocionálne pôsobia na človeka a robia tiež problémy sa s tým vysporiadavať. Ale myslím si, že je to celkom zaslúžené, že sa tá téma traumy dostáva do širšieho povedomia, lebo dosť dlhé 10-ročia to bola zanedbávaná téma aj v psychiatrii, aj vôbec v spoločnostiach.
A až v posledných 10 ročiach, zvlášť po vojne vo Vietname, vďaka poznatkom o vojenských veteránov sa to dostalo do povedomia ako niečo, čo zásadne môže negatívne ovplyvniť život človeka. Mohli by ste nám možno, že na tomto mieste tak s jednoduchšími slovami vysvetliť, že čo sa pri traume deje vlastne v mozgu dieťaťa alebo človeka, ktorý traumu zažíva, a možno taká podotázka, že či vzhľadom aj na výskumy, ktorý ste vypracovávali, môže trauma ovplyvniť napríklad aj okrem tej emočnej stránke inteligenciu toho človeka v budúcnosti? Môžeme rozlišovať vlastne dva typy traumy. Zvykneme ich označovať trauma rímska jednotka, trauma rímska dvojka. Pri tej traume rímska jednička vlastne ide o jednorazový takýto hrozitanský zážitok, a pri trauma 2 myslíme na situácie, kedy človek je dlhodobo traumatizovaný, dlhodobo žije v situácii, ktorá je hrozná, životohrozujúca, traumatizujúca, alebo opakovane zažíva určitý typ traumy alebo rôzne typy traumy. To je trauma 2. No a keď sa to deje v detstve, tak to je veľmi vážna vec, lebo to môže zásadne ovplyvniť vývoj toho človeka, a vlastne v mozgu sa dejú určité zmeny, ktoré až vlastne v posledných rokoch sa to mapuje vďaka tým moderným zobrazovacím metodám mozgu, že deti dlhodobo traumatizované rôznym typom traumy, to poviem, aké tie typy môžu byť, tak môže to mať rôzne dopady na vývin mozgu a na utváranie určitých neuronálnych štruktúr. A keďže ste spomenuli to detstvo a ešte aj inteligenciu, k tomu sa dostanem, tak rozlišujeme v detstve vlastne 5 typov traum. A každá je nebezpečná, a zvlášť teda, ak sú kombinované 3 a viac, tak je to o to nebezpečnejšie pre vývoj toho dieťaťa. Jednak tá traumatizácia môže byť spojená s fyzickým, telesným týraním alebo telesným zanedbávaním, a potom emočným týraním. Druhý podtyp je emočné zanedbávanie, a ďalší typ je sexuálne zneužívanie. A aj v našich výskumoch sme zistili, že keď človek zažil v detstve 3 a viac typov týchto traum a pôsobilo to nie len jednorázovo, ale dlhší čas, tak to zvyšuje riziko rôznych ochorení aj v dospelosti. A týka sa to nielen psychických porúch, ale aj psychosomatických porúch, alebo schopnosti nadväzovať medziľudské vzťahy primeraným spôsobom a udržovať ich. A čo sa týka tej inteligencie, tak samozrejme deti, ktoré boli alebo sú traumatizované, tak to majú veľmi sťažené, čo sa týka schopnosti učiť sa, lebo majú problém sústrediť sa, objavujú sa im hrôzy, ktoré zažili, takže môže to spôsobiť aj zaostávanie v takom intelektuálnom vývoji. No a potom existujú ešte tak vážne a desivé traumy, napríklad zanedbávania, keď to dieťa takmer vôbec nemá kontakt s nejakým stabilným druhým človekom, ktorý by poskytoval oporu, že to môže byť až irreparabilné, že je to na celý život, ani dobrá terapia nemusí viesť k nejakej zásadnejšej náprave.
Ja by som sa chcel spýtať, dá sa nejako určiť, alebo teda definovať, prečo sa u niekoho posttraumatická stresová porucha vyvinie, či to súvisí len čisto s tými traumatizujúcimi okolnostiami, alebo do toho vstupujú aj nejaké osobnostné predpoklady. A ešte taká možno podotázka, ako s tým všetkým súvisí nejaké naše evolučné predispozície po našich zvieracích predkoch, ako nás tom determinujú, ako prežívame tie traumatizujúce udalosti. Hej, takže to je dosť veľká šírka tých otázok. A záleží na tej type, na tom type traumy. No, keď sa pozrieme na traumy, ktoré sa relatívne bežne objavujú v dospelom veku, tak je to veľký rozdiel, či je to trauma a ohrozenie života nejakou prírodnou katastrofou alebo autonehodou, nejakým niečím, čo nespôsobil priamo človek. Najpatogenejší vplyv majú traumy, ktoré sú zámerne spôsobené druhým človekom a ktoré sú ešte spojené aj s telesným poranením a s krvácaním. Čiže v tom sú veľké rozdiely a potom trauma znásilnenia, ale aj trauma sexuálneho obťažovania, kedy vlastne tá obťažovaná osoba nevie, kam to až môže dôjsť, že či nedôjde k tomu násiliu, prípadne zabitiu, tak to je tiež vážna trauma. A pri týchto ľuďmi spôsobenými traumami býva oveľa väčší výskyt aj tých patologických dôsledkov, napríklad v zmysle posttraumatickej stresovej poruchy. Takže u znásilnených je to 50-90%, že vznikne posttraumatická stresová porucha, to riziko. A aby ste mali predstavu, pri autonehodách je to nejaký, sa to pohybuje medzi 10-30% podľa rôznych tých výskumov. Čiže to je jeden rozdiel, že u niekoho vznikne porucha, u niekoho nie, čiže typ traumy. Teraz sa koncentrujem na tie jednorázové. A to, ako je ten človek vybavený a odolný voči traume, tak o tom do istej miery rozhodujú aj gény. Ukazuje sa, že vlastne genetická dispozícia možno vysvetľuje takú 30% variabilitu vo výskyte, keď zostaneme pri tom vyústení do posttraumatickej stresovej poruchy. A potom veľmi záleží na tom sociálnom okolí, či ten človek má oporu, podporu, pochopenie vo svojom sociálnom okolí a uznanie, že to nebagatelizuje to okolie, ale cíti sa ten človek pochopený a že sa môže spoľahnúť na oporu. A v detstve výrazne závisí od toho, že či to dieťa má šťastie, že má aspoň jeden dobre fungujúci vzťah. Hej, tak ten jeden dobre fungujúci vzťah, pri ktorom to dieťa cíti, že má oporu a že ten druhý je dostupný, keď ho dieťa potrebuje, tak to má veľký protektívny význam, že to chráni vlastne to dieťa pred rôznymi nepriaznivými zážitkami, že ich dokáže spracovať bez toho, že by došlo k nejakému narušeniu. Problém je, keď toto chýba, no, tak to riziko nepriaznivého vývoja sa zvyšuje potom. Ja ešte by som sa potom spýtal, znamená to teda, že na vznik traumy nemá vplyv len samotná traumatizujúca udalosť, ale aj to, čo sa deje v zápäti po nej, v hodinách, týždňoch, proste aký spôsob
vzťahov alebo proste prijatia zažije ten človek, ktorý prežil traumu? Áno, aj to, čo sa deje bezprostredne, má význam, keď sa tomu človeku hneď v zápätí dostane primeraná pomoc, opora, tak to pôsobí protektívne. Zaujímavá vec je z takého zdravotníckého hľadiska, je taký úzus, alebo bol, a snáď teda žiaľ ešte asi pretrváva, že bola taká tendencia, že keď niekto je rozrušený kvôli tomu, že zažil traumatizujúcu situáciu, tak lekári majú tendenciu podať diazepam, obvykle injekčne, ale ukazuje sa, že to nie je dobrá stratégia, naopak môže zvýšiť vlastne výskyt posttraumatickej stresovej poruchy. Hej, takže tá medziľudská, ten medziľudský kontakt a opora v druhých ľuďoch je tam kľúčová. Po svojej knižke Posttraumatická stresová porucha uvádzate. Zdá sa, že veľmi významnú úlohu pri vzniku PTSP zohráva mimo iného subjektívne prežívaný pocit straty kontroly nad udalosťou, anticipácia zlých dôsledkov pre vlastné zdravie a budúcnosť. A teraz sa chcem spýtať takú otázku aj s ohľadom na vojnu v Ukrajine. A tá znie nejako takto. Je možnosť, môže sa človek pripraviť na to, že do jeho života zasiahnu traumatizujúce udalosti. Zoberme si ukrajinských civilistov, ktorí žijú v mestách, ku ktorým sa blíži front. Vedia, že budú čeliť týmto udalostiam. Je možné sa nejako postojovo pripraviť na zvládanie takýchto obrovských stresujúcich, záťažových situácií, alebo sa na to pripraviť nedá a človek až počas prebiehajúcej ich traumatizujúcich udalostí zistí, ako na tom je, že ako sa zachová a ako to bude zvládať. Hej, pokiaľ človek má ilúziu, žije v takej ilúzii, že svet je len vždycky bezpečné miesto, tak môže byť pre neho ťažšie spracovať situáciu, že sa dejú takéto zlé veci spôsobené ľuďmi, ktoré ohrozujú jeho život. Čiže lepšie sú na tom ľudia, ktorí počítajú aj s tým, že môžu sa diať aj zlé veci a že to vlastne patrí do toho spektra ľudského sveta. Takže to je taká kognitívna pripravenosť. A potom, čo ste hovorili o tom pocite straty kontroly, to sa zdá, že je dosť kľúčová vec, ktorá rozhoduje o tom, že či vznikne posttraumatická stresová porucha, ktorej symptómy potom môžem povedať. Lebo keď človek má pocit, že predsa len v tej hroznej situácii má ešte nejaký priestor svojej slobodnej aktivity, že môže niečo urobiť, môže sa zbaliť a utiesť z tej hroznej situácie, kde hrozí bombardovanie, alebo môže ísť do krytu, kde je to bezpečnejšie, alebo má informáciu, že dobré protiraketové strely má naša armáda. Tak to môže ako zmierňovať ten pocit straty kontroly. Lebo ten pocit straty kontroly, ten ide spolu s takou emóciou bezmocnosti. A keď človek cíti veľký nával emócie bezmocnosti, tak to môže byť spojené s takou zmenou v reguláciách organizmu, že sa zapne tzv. Zadný parasympatikový systém, pri ktorom dochádza k spomaleniu pulzu, zníženiu krvného tlaku,
A je to, je to to, na, to najhoršie vlastne. Strata svalového tonusu môže dôjsť k odpadnutiu, kolapsu. Je to ten najhorší emočný stav, aký si vieme predstaviť. A toto zdá sa, že je také významne, významne patogénne a nebezpečné. Aby ste, napadá mi ešte, že ako si uchovať taký zbytok kontroly nad situáciou, tak poslúžim si takým príkladom niektoré znásilnené ženy, ktoré sa dobre z toho dostali, tak treba popisujú, že viete čo, áno, bola som premožená a prebehlo to znásilnenie, ale ja som si v duchu hovorila, do jadra mojej osobnosti neprenikneš. Ej? A tým vlastne mala určitý stupeň, že vnútorne má určitú vládu nad tou situáciou. Tak neviem, či som... Áno, odpovedali ste. Vy ste to naznačili, ale možno, že by ste mohli popísať, že ako sa prejavuje potom ten posttraumatický, tá stresová porucha, aké má symptómy, alebo čo sa pri tom deje človeku. Hej. Ono je to trochu zjednodušenie, keď hovoríme, že trauma, že vedie alebo môže viesť k posttraumatickej stresovej poruche. Nie je to len tento typ poruchy, ku ktorej môže dôjsť, ale to môže byť aj depresívny stav, to môže byť úzkostná porucha, môže to byť fóbia, môže to vyústiť k do zneužívania nejakých psychotropných látok, môže to byť tzv. Somatoformná porucha, kedy človek cíti rôzne telesné, nepríjemné pocity, ktoré ale nie sú, ktoré nemajú nejaký podklad, že by bol nejaký telesný orgán alebo systém postihnutý, aj sa to deje vlastne v mozgových reguláciách. Ale teraz k tej otázke, aké sú tie typické symptómy posttraumatickej stresovej poruchy. To má taký univerzálny vzorec a to je najčastejší vlastne dôsledok tej traumy, keď sa ju nepodarilo spracovať. Prejavuje sa to tak, že tá udalosť nie je uložená v takej bežnej našej pamäti, ale je uviaznutá v takej forme, že keď sa aktivuje spomienka na tú situáciu, tak človek to prežíva, ako by sa to dialo znova tu a teraz. Čiže nemá to ten historický charakter, akože aha, no tak áno, pred pol rokom, alebo rokom, alebo desiatými rokmi sa stalo to a teraz dokážem o tom voľne rozprávať, aj keď na to myslím, tak sa mi nič nedieje. Tu naopak si na to spomenie a znova má pocit, že znova som v tej situácii, znova sa to deje. Čiže úplná hrôza, ako keby to bolo znova prítomné. A to sa môže diať teda nielen v bdelom živote, a či už spontánne, alebo že niečomu pripomenie tú traumu. A môže sa to objavovať aj v snovom spánku. Viete, že existuje REM spánok, taký spojený s rýchlymi pohybmi očí, kedy snívame najviac, ešte aj v iných štádiách snívame trochu, ale také charakteristické, typické sny sa vyskytujú v takých epizódach 5, 10, 20 minútových, každých nejaké hodinu alebo 90 minút a vtedy snívame. A u týchto ľudí, ktorí majú ešte nespracovanú traumu, sa to môže objaviť v sne v plnej hrôze a prežívajú to, ako je, že som znova v tej situácii. Obvykle tá hrôza je taká, že sa človek zobudí z toho a chvíľu, pár minút
sa musí zorientovať, že je, trvá mu to, kým si dokáže povedať, ah, to bol sen, našťastie to bol sen, hej, nie som v tom, lebo tie prvé minúty sú ako, že znova sa to deje. No, pardon, ešte dokončím tie symptómy. Čiže to znovu prežívanie ako jeden symptóm, ktorý toho človeka môže maximálne obmedzovať. Môže sa báť chodiť po vonku, lebo tam budú nejaké podnety, ktoré by mu pripomenuli. Môže počuť nejaký výbuch, alebo niekomu buchne výfuk nejakému autu, alebo zaškripu brzdy a už to môže spustiť. Alebo vidí nejaký typ človeka, ktorý mu pripomína toho násilníka. Čiže môže byť uväznený v podstate kvôli tej poruche len v domácom prostredí a ešte sa snaží, aby sa mu spomienka nevynorila. Môže sa báť aj zaspať. Niektorí sa kvôli tomu strašne opijú alebo strašné množstvo liekov zoberú, aby to nejako prežili. A ďalší symptóm je, že oni majú tendenciu zle zmýšľať o sebe. To je taký hrozný fenomén, že človek si má tendenciu vyčítať, a prečo som tam išiel, a prečo som skôr neodišiel. Ešte také pocity menejcennosti, že sa z toho neviem dostať. Proste také negatívne zmýšľanie o sebe, ale aj o budúcnosti, že oni niekedy stratia úplne taký pocit životnej perspektívy, ako keby skončil ich život, že sa dostal do nejakej bariére, cez ktorú sa nevie človek dostať. No a ďalší symptóm, ktorý sa môže, a často sa vyskytuje, je taká zvýšená ostražitosť. Hej, že ten človek je taký nabudený a všetko vníma a akoby chcel zaznamenať nejaký podnet, ktorý by mohol byť nejako nebezpečný. Takže to je jedna možnosť a niekedy, keď to dlhšie trvá, tak v tých mozgových reguláciách môže dôjsť takému preklopeniu tej regulácie, že človek ide do takého otupenia. A niekedy sa to kombinuje tak zvláštne, hej, že je tam aj tá zvýšená nabudenosť, ostražitosť a súčasne taká otupelosť a strata schopnosti prežívať aj pozitívne emócie. Hej, tí ľudia nám nezriedka hovoria, viete čo, stalo sa to pred 5 rokmi a ja som stratil schopnosť tešiť sa z vecí, ktoré ma predtým tešili. Ja mám problém cítiť lásku k svojej partnerke alebo k svojim deťom a je to také ďalšie utrpenie, ktoré je s tým spojené, pokiaľ to zostane také nedoriešené. Vlastne, vy ste spomenuli, že jeden z takých najúčinnejších protektívnych faktorov pred vznikom tejto stresovej poruchy alebo toho syndromu posttraumatickej poruchy je taká účinná vzťahová väzba s niekým, s nejakým človekom, s ktorým dokážu tú traumu bezprostredne, chápem, prekonať. V prípade, že takého človeka nemá ten dotyčný, existuje pre neho aj nejaký iný možno faktor, ktorý protektívny, ktorý by mu mohol pomôcť sa tam nedostať, teda. Nie. No, ten zážitok toho spoľahlivého, empatického, oporného vzťahu, ten vlastne máme uložený v sebe, keď sme ho zažili v priebehu detstva a keď aj tá osoba už nežije, tak my tú priaznivú vzťahovú skúsenosť máme v sebe a pôsobí ako ochranný faktor a o to ľahšie sa nám vlastne sme schopní
nadviazať aj nový vzťah, ktorý nám poskytne nejakú oporu a pomoc. Čiže to je k tomu. A ešte ste sa pýtali, že či bod? Ešte niečo ďalšie. Áno, že v prípade, že by nemal takýto oporný bod. To je ťažká situácia, keď ten človek je terčom nejakých ďalších útokov. Keď je znevažovaný, keď mu neverí okolie, alebo keď bagatelizuje tie ich ťažkosti, ktoré to zanechalo, tak ten človek sa cíti opustený, nepochopený a sťažuje to vlastne spracovanie tej traumy. Keď sa v Čile, keď sa diali nejaké politické politikmi, alebo to bola tá vojenská chunta, keď politických protivníkov unášali a mučili, niektorých zabíjali, tak tých, čo prežili, tak tých ešte vlastne tí sa cítili oprávnene, akože vláda má tendenciu ich znevažovať, nebrať vážne to, čím prešli, robili s nich nejakých klamárov a podobne. A tam vlastne pôsobila jedna, myslím, že bola psychiatrička alebo psychologička, psychoterapeutka, ktorá začala s tými ľuďmi, čo prežili to mučenie, robiť rozhovory, o ktorých sa viedol veľmi dôkladný záznam, taký protokol, ako v zmysle takého svedectva, že čím som prešiel, čím som prešla. A ukázalo sa, že tým ľuďom to pomáhalo. Vznikol vlastne taký oficiálny dokument a čakalo sa, že keď príde lepšia doba, tak toto všetko sa zverejní. Čiže tí ľudia mali zážitok, že niekto sa zaujíma o to, čím prešli a ešte, že je tu snaha, aby sa dočkali spravodlivosti a takého uznania a úcty v obyvateľstve. A ukázalo sa, že to pôsobilo veľmi priaznivo a z toho sa vyvinula aj jedna psychoterapeutická metóda. Neskôr pôvodne teda to bol ako vedľajší efekt psychoterapeutický. A vznikla z toho tzv. Narratívna expozičná terapia, ktorá má vypracované takú štruktúru, ktorá sa ale opiera presne o tento princíp, ktorý robila tá psychoterapeutka, psychiatrička v Čile. Ja by som sa spýtal, akú rolu v tom mechanizme vzniku posttraumatické stresovej poruchy hrá svedomie, teda naše etické vnímanie jednak tých udalostí traumatizujúcich, ale aj našej úlohy v ňom. A ja si teraz pomôžem Clintom Eastwoodom a replikou z filmu Gran Torino, možno ste ho niektorí videli. Tam teda hlavnú rolu hrá veterán z korejskej vojny, taký zatrpnutý starý človek. Na druhej strane je farár, ktorý sa chce k nemu bližšie dostať a nadviazať vzťah. A farár mu empaticky hovorí, áno, vojna je strašná, mať príkaz zabíjať, všetky tie strašné veci, čo ste museli robiť. Veterán, máte pravdu, ale v jednej veci sa pletiete. To, čo človeka prenasleduje najviac, nie je to, čo mal prikázané robiť, ale to, čo robiť nemusel. Takisto v knižke Bessela van der Kolka o telo sčíta rány, vlastne knihe, ktorá sa venuje tejto našej téme, je takýto nejaký prípad aj opísaný z Vietnamu. Je tam spomínaný americký vojak, ktorému vystrelali jednotku, teda kamarátov v boji, a on v nejakom šialenstve, v nejakom hneve vošiel do dediny, zabil tam dve deti a znásilnil tam ženu, neviem, či ju zabil alebo nie, ale keď sa vrátil naspäť, tak samozrejme trpel obrovskými výčitkami svedomia, samozrejme posttraumatickou stresovou poruchou a najmä nevedel sa už približiť k svojej žene. Vždy tam videl tú ženu, ktorej takto ublížil, teda, že aký to má teda vplyv na rozvinutie a vôbec liečbu svedomie. Hej, no keď je vlastne to zabíjanie pácha vojak, ktorý má od velenia príkaz
že toto je jeho úloha, tak človek má tendenciu v takejto situácii to svoje strieľanie, zabíjanie alebo spúšťanie, odpalenie rakety brať akože len plním si nejakú zodpovednosť, nejakú povinnosť a to svedomie vlastne zobral na seba ten, kto mi, tá autorita, ktorá mi dala ten príkaz. Čiže oni majú tendenciu takto fungovať, ale niektorí z nich, ktorí to vedia oddeliť, že áno, tu je velenie, tu je moja tendencia k poslušnosti, ktorá je tak v podstate evolučne v nás, ale vie sa ako individuum, ktoré má rozvinutú cit pre autonómiu svoju vlastnú, tak sa môže voči tomu zoprieť a strieľa mimo, hej, že netriafa tých ľudí. Ale ten prípad, čo ste spomenuli, čo cituje van der Kolk, tak tam zrejme išlo o pomstu, že mu zabili nejakého kamaráta alebo kamarátov a tam potom ide človek ako z vlastnej iniciatívy a potom ten bezprostredný zážitok toho násilia, že je to, že sa vidí z očí do očí a dotýka sa tela toho druhého človeka, tak to má traumatizujúci potenciál, že ten človek z toho môže mať psychickú traumu. Ale existujú aj prípady, že na diaľku išlo to zabíjanie a bol to príkaz, že od veliteľstva aj títo môžu mať tú posttraumatickú poruchu, keď to berú ako zlyhanie svojho presvedčenia, že je to zlo. Dá sa povedať, že z hľadiska budúcnosti, keď si porovnáme teraz ruskú agresorskú armádu a častokrát nejakých brancov, ktorí sú tam poslaní bojovať a ukrajinských vojakov na druhej strane, ktorí bránia svoju vlast, svoje rodiny, dobre vedia, prečo bojujú, že tých, ako sme aj nazvali túto našu diskusiu, neviditeľné zranenie, tých neviditeľných zranení v podobe posttraumatické stresové poruchy bude ako násobne viac na tej ruskej strane, alebo u tých vojakov, ktorí cítia, alebo v budúcnosti im bude aj pripomínané, že nebojovali v spravodlivej vojne? Myslím si, že viac sú ohrození na tej ukrajinskej strane, na ktorých sa útočí. A tí na ruskej strane, tí môžu mať problém s tým, čo hovoril ten farár v tom citáte, keď páchali zlo naviac ešte, hej, že nielen plnili rozkaz, ale ešte išli rabovať do domov a znásilňovali a stretol som sa s takou správou, že nejaký ruský vojak znásilňoval matku dieťaťa a ona kričala a on jej povedal, ak nechceš, aby tvoje dieťa videlo tvoj mozog, tak drž hubu. Hej. Takže je otázka, ako to spracuje. No, tak musíme ale počítať s tým, že ľudia sú rôzni. Existujú aj ľudia, nie ich veľa, ale okolo 1% to určite bude, ktorí majú tzv. Antisociálnu poruchu osobnosti a tí nemajú výčitky svedomia. Proste im akoby chýbal, poviem to metaforicky, v mozgu taký závit, ktorý registruje, že niečo by, že by nemal človek ubližovať druhým ľuďom. Takže im chýba potom aj, chýbajú výčitky svedomia a nemusia mať vôbec posttraumatickú stresovú poruchu, aj keď ubližovali. Pozrime sa možno, že teraz na nejaké súčasné moderné možnosti liečby PTSP, keby ste nám možno popísali
Ako sa PTSP môže liečiť, prípadne aj aká je nejaká štatistika k tomu, že aké percento sa z toho dostane. Zrejme tam pôjde o tie, ak ste ich rozlišovali, tie rôzne typy, ale skúste možno k tej liečbe povedať. Ak ide o traumu rímska 1, čiže jednorazová trauma, tak tam môžu byť veľmi výrazne účinné určité psychoterapeutické prístupy. Je ich niekoľko. Sú veľmi precízne vypracované tie postupy a všetky majú spoločné to, že človek vlastne v tom bezpečnom komunikačnom rámci s človekom, voči ktorému cíti dôveru, voči tomu terapeutovi, terapeutke, sa znova zaoberá tou traumatizujúcou situáciou, ale teda v tom bezpečnom rámci a určitým štrukturovaným spôsobom sa k tomu vráti a tým sa umožní vlastne jeho psychike, jeho nervovému systému, aby sa novým spôsobom vysporiadal s tou traumatizujúcou situáciou. A môžem vymenovať tie metódy, je to EMDR, teda spracovávanie traumy desenzitizáciou pomocou očných pohybov, kognitívne behaviorálna terapia vyvinula tiež určité expozičné postupy mentálne, potom tá spomínaná naratívna expozičná terapia. Existujú ešte také postupy, kde sa prepisuje vlastne ten traumatizujúci zážitok takým novým spôsobom, že to vyústí do dobrého výsledku. Čiže tá pôvodná, ten pôvodný zápis tej spomienky sa vlastne, tak povediac, novým spôsobom prepíše. Príroda vlastne spolupracuje, tak povediac, s tými ľuďmi, čo zažili traumu. Ukazuje sa, že veľa ľudí už v priebehu niekoľkých týždňov po traume sa uzdraví z toho aj spontánne, aj bez terapie. A zvlášť teda tomu napomáhajú tie faktory, ktoré som spomínal, že má podporu vo svojom sociálnom okolí. Existuje ešte jeden liek, ktorý pôvodne bol vyvinutý proti depresiám, ale v Nemecku aj v Amerike sa pokladá za osvedčený a my ho tiež máme možnosť používať. Volá sa paroxetín, ktorý, keď sa dlhodobejšie užíva, tak po takých 2-3 mesiacoch tí ľudia už majú úľavu od tých symptómov a začína sa s veľmi nízkymi dávkami a postupne sa ide na tú terapeutickú dávku a obvykle radíme tým ľuďom, aby aspoň rok, dva užívali, aj keď sa im už významne polepší, aby sa to zastabilizovalo. Ale čiže aj farmakoterapeutický postup je možný, aj ten psychoterapeutický. A zaujímavé je, že pri tej trauma 1 niekedy stačí veľmi málo cielených psychoterapeutických sedení a môže to odoznieť, keď ide o takú traumu, ako je autonehoda, niečo jednorazové a nespôsobené ľuďmi. Asi. Ja som len tak ďalšiu takú podotázku k tomu, že stretli ste sa s tým, že by nejak spiritualita človeka alebo jeho nejaké náboženské presvedčenie mali pozitívny spolupracujúci nejaký efekt pri tom zotavovaní sa? Alebo to nehrá nejakú rolu? Skôr sú tam možno, že iné dôležitejšie faktory? Pokiaľ by... Hej, tak rozlišujme spiritualitu a religiozitu. Pokiaľ ten človek sa stretáva v spoločenstve religióznom a má tam pochopenie, oporu a nebagatelizujú to, tak to môže významne pomôcť. Ak je tam
ak sa ten človek stretne skôr s tým, ale už prostým prestaň, už nemyslí na to a zameraj sa, však máš deti a máš partnerku, partnera a už sa tomu modlí sa a podobne, tak to môže človeka vlastne udržiavať v tom, že sa nepohne s tou traumou, že zažije, že nemám porozumenie, nemám pochopenie. Čo sa týka spirituality, tak tam je to zaujímavé, že ľudia, ktorí prežili traumu, tak teda, či už to spracovali tak, že neochoreli na nejaké, na nejaký psychický syndrom, alebo ochoreli a majú, povedzme, tú posttraumatickú stresovú poruchu, tak u nich niekedy prebieha taký paralelný, priaznivý proces. Taký, hovoríme tomu, že posttraumatický rast. Hej, ten človek vlastne, ako keby mu tá trauma dala taký podnet, ktorý u neho vedie k takému rozšíreniu si svojho vedomia o živote, o svete a môže sa prehlbiť jeho schopnosť porozumieť druhým ľuďom, ktorí sú v nejakých ťažkých situáciách, môžu sa angažovať potom nejako v pomoci druhým ľuďom. Hej, čiže akoby taká spirituálna dimenzia sa u niektorých môže rozvinúť ako taký nový aspekt nejakého zmyslu v živote. Ale čo sa týka ľudí, ktorí by predtým mali výraznú tú spirituálnu dimenziu a že či to má dopad nejako na priebeh, tam si myslím, že ešte ďalšie faktory by asi významnejšie pôsobili. Tá masívna stresová reakcia je spojená s produkciou kortizolu. To je hlavný stresový hormón, ktorý do istej miery môže prechádzať cez placentu a môže ovplyvňovať vývoj mozgu toho bábätka v maternici a môže nastaviť u toho dieťaťa takú zvýšenú pohotovosť k veľmi silným stresovým reakciám a k ich pretrvávaniu. Takže vlastne aj po narodení a môže to pretrvávať aj v ďalšom živote, sú disponovaní takto nepriaznivo, že prehnane stresom reagujú. Takže to je jeden faktor. Zrejme sa to deje aj na takej epigenetickej báze. Spomínali ste tú genetiku, ono nie, že by sa zmenila sekvencia tých bází v DNA, ale biochemicky môže dôjsť k tomu, že sa tam naviažú určité ďalšie skupiny molekúl, ktoré môžu ovplyvniť využiteľnosť určitých génov, ktoré rozhodujú o našom správaní alebo o našom reagovaní. Celému tomuto odboru, ktorý sa teda veľmi expanzívne teraz rozvíja vo výskumoch, sa označuje ako epigenetika. Hej, čiže genetika, životná skúsenosť, ale že ešte môže tá životná skúsenosť viesť aj cez takéto ovplyvnenie. Ešte čo sa týka toho transgeneračného prenosu, tak ukazuje sa ešte, že môže hrať rolu to, že keď ten rolič, zostaneme pri matke, aby som to nekomplikoval, tá matka, ktorá nemá spracovanú traumu, tak môže sa primerane starať o to dieťa, ale môže mať flashbacky, ako znovu prežívanie tej traumy a to dieťa môže prežívať hrozné zdesenie, nielen prekvapenie, ale aj zdesenie,
že tá matka úplne zo sekundy na sekundu sa zmení vo svojom správaní, vo svojom tóne hlasu, vo svojej mimike, pretože vo flashbacku môže byť zrazu vydesená, predtým milo priateľsky sa správala voči dieťa, zrazu je vydesená, alebo zrazu je zúrivá, alebo zrazu ju premohne pocit bezmocnosti a stráti tónus a skoro ju to bere do kolapsu, alebo je zhnusená. Ej, a to dieťa vlastne číta tú mimiku maminy a tieto vpády také nečakané do prežívania toho dieťaťa v kontakte s maminou môžu pôsobiť tak destabilizačne, že to dieťa má potom tzv. Dezorganizovanú vzťahovú väzbu a je disponované potom, má zvýšené riziko pre rôzne psychické, psychosomatické ochorenia alebo zmenené fungovanie vo vzťahoch. Čiže to sú pravdepodobné také hlavné mechanizmy a ukazuje sa, že aj tá trauma v dospelosti zrejme pôsobí aj epigeneticky. Jedna izraelská psychiatrička robila také biochemické výskumy u traumatizovaných vojakov a dalo sa tam identifikovať, že došlo k tým epigenetickým zmenám na DNA, čiže sekvencia rovnaká, ale sa tam nalepili nejaké ďalšie molekuly alebo v tom okolí, lebo tých mechanizmov biochemických je viac a zmenili vlastne fungovanie určitých génov a ukázalo sa, že keď prešli úspešnou psychoterapiou a potom sa znova skúmalo, že ako to majú v tých bunečných jadrách, tak sa ukázalo, že sa to napravilo, že je to reverzibilné, takže to je taká dobrá správa, že aj na tej biochemickej úrovni sa dejú priaznivé zmeny, keď dobre funguje terapia. Ale ešte k tej terapii vlastne sa vrátim, keď ide o traumu 2 a u detí a je to dlhodobé a hrozné, pre to dieťa to môže byť veľmi náročné terapeuticky a tam často aj tá terapia musí trvať viac než rok alebo roky, aby došlo k určitému priaznivému vývoju a niekedy aj tie možnosti vývoja sú ešte limitované. Táto osveta v oblasti traumy, ktorá sa aj tak možno, že spoločnosti viac zachytáva alebo rastie, je super, je veľmi pozitívna. Na druhej má aj takú druhú stranu, že pre tých, možno teraz pôjdem na rodičov z nás, takých úzkostnejších, môže vyvolávať také ako zvýšený tlak alebo obavu z toho, že či ja týmto svojím spôsobom, touto komunikáciou, nebudem v ňom pôsobiť vo v nej v budúcnosti nejaké škody. A možno viac ako v minulosti na to dnes rodičia tak dbajú, alebo teda aspoň nejaká časť. Čo by ste možno poradili takýmto z nás, ktorí sme takí úzkostnejší? Hej. Ako k tomu pristupovať? Rodič má právo robiť chyby vo svojej výchove a keď urobíme nejakú chybu, nezvládneme nejaký afekt a dieťa nejako vydesíme svojou reakciou, keď sa upokojíme a povieme tomu dieťaťu, vieš čo, toto ma rozčulilo, je mi to ľúto, že som takto zareagoval, tak prakticky je to super pre to dieťa, nemusí byť z toho žiadna škoda. Čo? Pardon, že som do toho skočil, že, no áno, že tú autoritu, ktorú ten rodič si nejak na druhej strane chce aj budovať. Nie, myslím si práve naopak, že to zvýši autoritu, takú ľudskú hodnotu toho rodiča. No, to je jedna vec. A druhá vec je, že
nemali by sme sa nechať zväzovať v kontakte s deťmi takou obavou, že jej len aby som neurobil nejakú alebo neurobila nejakú chybu. My všetci vlastne evolučne máme v sebe taký afektívno-motivačný systém starostlivosti, ktorý sa môže týkať správania k malým deťom, k našim deťom, k druhým deťom, k partnerovi, partnerke, druhým ľuďom, dokonca aj k cudzím ľuďom. A takže môžeme sa intuitívne spoľahnúť na to, že máme v sebe takýto potenciál a môžeme sa nechať intuitívne viesť touto našou danosťou. Vlastne keď pozeráte nejaké prírodopisné filmy, kde vidíte rôzne cicavce, ako sa správajú k svojim mláďatám, tak oni to tiež majú v sebe proste a my sme tiež cicavce, tiež to máme v sebe veľmi hlboko zakotvené, túto schopnosť. Takže ide skôr o to, aby sme tomu dali priestor a nejako to neblokovali. A keď má človek nevyriešené nejaké vnútorné konflikty, no tak mu môže dobre urobiť buď spontánne, dobre fungujúce partnerstvo, keď sa vydarí dobre partnerský vzťah, alebo psychoterapia môže napomôcť tomu, že sa odblokujú nejaké rušivé vplyvy. Venovali ste sa liečbe Hedvigi Malinovej, ktorú štát bezprecedentne obvinil, že útok na seba si vymyslela. Píšete o tom v knižke Posttraumatická stresová porucha. A my vieme, že tá liečba bola úspešná, čo je skvelé. Ale či by ste nám mohli len tak krátkosti priblížiť na tejto v podstate prípadovej štúdii alebo na tomto konkrétnom ľudskom osude, že čo boli u nej také tie pozitívne, či už nejaké protektívne faktory, ktoré ovplyvnili to, že sa možno nerozvinula taká silná porucha, alebo prečo to dopadlo dobre? Myslím si, že tam bolo viacej tých protektívnych faktorov, ktoré dokázali vyvážiť tú hrôzu, ktorá sa jej stala, lebo vlastne bola zbytá do bezvedomia, nevedela, či ju znásilnia, či bola znásilnená, nebola znásilnená. Bola difamovaná ešte vlastne verejnosťou z najvyšších kruhov, čiže tých stresorov, potom všelijaké novinové, znevažujúce správy. Čiže tých stresorov bolo viacej než tá samotná udalosť a boli veľmi dôležité tieto protektívne faktory u nej. Našťastie teda ona prešla veľmi dobrým detstvom, veľmi dobre fungujúce vzťahy v rodine s mamou, s otcom, so starými rodičmi. Dedo ju miloval, proste mala v sebe taký perfektný základ dobrej skúsenosti s druhými ľuďmi a so schopnosťou, že keď mám dôvod niekomu dôverovať, tak dokážem dôverovať, dokážem vlastne prijať pomoc a spolupracovať. Čiže toto bol dôležitý faktor. Tí rodičia veľmi dobre fungovali aj po tej udalosti, čiže to bol ďalší faktor. Mala priateľa, Slováka, s ktorým sa milovali a s ktorým sa potom aj zobrali a majú teraz tri deti. Ten je bol veľkou oporou, ten pevne stál pri nej, hej, a čo vôbec nebolo ľahké, hej, keď to bol taký akoby kvázi slovensko-maďarský konflikt. No a potom ďalej cítila oporu v advokátovi, ktorý sa toho ujal a ktorý vedel, že vlastne proti nemu stojí vláda a nejaké štátne inštitúcie a polícia a
zrejme aj Siska v tom bola namočená a prokuratúra. No a keď sa dostala ku mne, tak ja som jej načrtol, aké sú možnosti, ako sa dostať z tej, mala posttraumatickú stresovú poruchu, tak ona akceptovala, teda, že, lebo som jej hovoril, aké sú možnosti na Slovensku pomoci, ona bývala ďalej, takže sa rozhodla, že to skúsi u mňa. No a keď som, takže to bola ďalšia nejaká, ďalší protektívny faktor alebo terapeutický faktor, že sa dokázala z toho dostať. A bola odhodlaná. Ona ukázalo sa, že vie zabojovať, že je bojovnička, lebo to človek musí vydržať aj veľmi nepríjemné veci pri tej terapii, že znova sa konfrontovať s tým, čo sa stalo a novým spôsobom to spracovávať. Takže asi takto s tými protektívnymi faktormi. Bola tam veľká snaha zo strany štátu jej podkopať jej sebadôveru, zastrašiť ju, aby to vzdala. Veľmi nepríjemné veci organizovali voči nej, ale nakoniec ju šikanovala aj generálna prokuratúra za minulého generálneho prokurátora. Predtým Trnka, potom tam bol Čižnár, tak tá generálna prokuratúra proste išla tvrdo proti nej a šikanovala ju nepríjemným spôsobom. Keď hovoríme o jej prípade, tak nemôžeme opomenúť to, že vy v tom prípade ste sa stali tiež, alebo dostali pod tlak nejakých silových zložiek štátu alebo teda vlády tým, že ste hovorili o jej prípade pravdu od začiatku a vlastne tiež ste sa dostali pod tlak nejakých potenciálne traumatizujúcich udalostí, tak vlastne čo sa dialo z vašej strany alebo ako ste, čomu ste museli vyčeliť? Ja som si uvedomoval, keď som sa rozhodol ponúknuť terapiu, že vlastne som videl, že vláda má záujem dezinformovať o tom a zastrašovať ju, tak mi bolo jasné teda, že môže to viesť k tomu, že budú mne dávať nejaké dezinformácie alebo ma nejako zastrašovať, ale to sa stalo vlastne takým živým až potom, keď ja som videl, že pokračujú v útokoch na ňu, tak som zvažoval, že čo robiť. Či zostať len ako terapeut a len sa starať o jej duševný stav, ale keď som videl, že vlastne ten duševný stav je u nej ohrozovaný retraumatizáciou, tými ďalšími útokmi na ňu, a tak som mal voľbu, tak budem to nejako pasívne akceptovať, tú situáciu, alebo niečo urobím, tak som sa rozhodol pre zverejnenie toho jej prípadu. To je také pravidlo, taká poučka, keď sa niekomu deje niečo zlé a inštitúcie nefungujú a neposkytnú ochranu tomu človeku, tak najlepší spôsob je zverejniť pravdu. Takže som si vyžiadal jej súhlas, aby som mohol publikovať, že čo som u nej zistil. A keď ona mi ten súhlas dala, tak zrejme niektoré štátne orgány hneď o tom vedeli asi cez mobilovú komunikáciu a neviem ako. Tak potom začali pokusy o zastrašovanie aj mňa. Takže niekoľko vniknutí do bytu sme mali aj s nejakými takými výhražnými odkazmi, nejaké porušenie predného kolesa na aute, takže keby som išiel rýchlo po diaľnici alebo pribrzdil, tak
by asi tam došlo k otočkám. Našťastie teda som si to všimol. A potom riaditeľstvo v práci vyvíjalo také nezmyselné tlaky na mňa, že som odišiel z nemocnice. Ale ja som myslel, keď som sa rozhodol k tomu, tak som myslel, že to bude ešte horšie. Hej, takže som bol pripravený aj na horšie veci a toto aj chráni človeka, hej, že to potom neberie až tak. Hej, som si tak mohol ešte ísť tvrdšie na to. Ešte vnikli aj dokonca do bytu mojej dcery. Takže už mali tendenciu to rozšíriť, že mali zrejme pocit, že nejak to nefunguje, tak ešte asi cez dceru. Ale v rodine sme boli dohodnutí, že vieme, o čo ideme a dcery to schvaľovali aj manželka. Čiže aj vychádza, že taká príprava na tieto udalosti, už keď ste to zverejňovali, vedeli ste, že niečo nastane, tak to je tiež silný protektívny účinok, keď človek ano, sa pripravuje na to. Áno, človek vie, že čo bude, je pripravený na to, áno. Poslednú otázku, už sa blížime k záveru, ale ešte predsa len by som sa spýtal záverom. Ešte než ju položíš, ja by som len povedal, že potom, ako ju dokončíme, by sme dali priestor aj vám na otázky, samozrejme, ešte nejakých 15-20 minút, tak si prípadne premyslite a potom je medzi nami mikrofón, tak vás poprosím k tomu mikrofónu. Vrátim sa tomu, no, dostali sme sa trošku osobnejšie rovine, kde ste teda preukázali občiansku statočnosť a dobrovoľne ste sa aj vystavili traumatizujúcim udalostiam. A psychiatria je vaša asi tá celoživotná aj práca, asi aj záujem, alebo láska, alebo vášeň, neviem. A chcem sa spýtať, že ako ste sa dostali k psychiatrii, respektíve, že či za tým boli aj nejaké možno konkrétne prípady, či už v rodine, alebo v prípade rodinných známych, nejakých psychických poruch alebo nejakých traum, že vás to v nejakom správnom veku fascinovalo a to vás teda priviedlo na túto dráhu, alebo čo za tým bolo? Ja som bol veľmi zvedavý už v detstve, že ako sa ľudia rozlične správajú v rôznych situáciách. A úplne tak detailne, že akú majú gestikuláciu, akú majú mimiku, tón hlasu a aké s akými témami dominantnými komunikujú a tak ďalej. Čiže mal som 5 sestier a všetky staršie, takže ja som mal možnosť ako dieťa pozorovať vlastne, ako sa oni vyvíjajú, takže to bolo veľké také obohatenie môjho života. A do istej miery zohralo rolu to, že mama mala také zmeny nálad, že mávala stavy takej podráždenosti a potom takej veľmi radostnej veselosti. No a potom sa stalo, že keď som mal 9 rokov, tak mi zavreli otca, s ktorým som mal veľmi blízky, veľmi vrelý vzťah a veľmi mi chýbal 6 rokov. A to bolo v rámci takej akcie štátnej likvidácia bývalých ľudí, myslím sa to nazývalo. To bola taká posledná veľká akcia útoku na ľudí, ktorí nejako boli prepojení s takou podnikateľskou sférou v minulosti. Takže tieto faktory, no a zostala vo mne taká zvedavosť, že ako funguje človek, ako funguje človek v spoločnosti, ako funguje spoločnosť a ako to ovplyvňuje človeka. Či je taká
taká zvedavosť. Ale samozrejme aj zvedavosť na seba, lebo ono, tento odbor vedie k tomu, že človek vlastne robí také detektívne pátrania aj v sebe samom. Ďakujeme. Ja by som teraz dal priestor otázkam z publika. Ak sa chce niekto spýtať, tak je tu k dispozícii mikrofón. Ľudia nejak rôzne reagujú na tú situáciu. Možno až od takých úplne, že proruských názorov cez nejaké neutrálne a potom nejaký taký ten klasický postoj, hej, že čo sa deje a že vieme, kto je agresor, kto sa bráni. A mňa by zaujímalo, že ako sa vyrovnať s tými názormi, ktoré sú vyslovene také, že s nimi nesúhlasím. Ja napríklad pracujem v takej veľkej korporátnej firme a tam je to naozaj ako, že zmes všeličoho. Ja mám niekedy pocit, že mňa viac vyčerpáva to, ako ľudia na to reagujú, ako to, čo sa vlastne deje. Že? Lebo na tej Ukrajine mi tí ľudia prídu takí zjednotení, takí, že vedia, ako o čo ide a sú takí jednotní, ale toto je také, že človek sa s tým dennodenne ako keby konfrontuje. A ako sa k tomu postaviť, aby som seba viac nevyčerpávala týmto spôsobom, že ignorovať to, alebo ako to efektívne spracovať v sebe? To sú také dve moje otázky. Mm-hmm. Hej. Takže tá prvá je pomerne ľahká pre mňa. Tam ide o, pri tej komplexnej posttraumatickej stresovej poruche ide o tú traumu 2. A keď od detstva je človek traumatizovaný a má symptómy posttraumatickej stresovej poruchy, ale ešte sa k tomu pridajú nejaké vývinom podmienené ďalšie symptómy. A to je až čerstvo vlastne, teraz sa to dostalo do oficiálnej klasifikácie psychiatrických poruch. A to sú tie následky, o ktorých som hovoril, že si vyžadujú takú dlhšie trvajúcu liečbu. A čo sa týka tej druhej otázky, veľmi vám rozumiem a chápem, pre mňa je to tiež protivné a mám tendenciu ani neísť do debaty s nimi, ale na druhej strane chcem pochopiť, že odkiaľ sa to berie, že je tu nejaká realita a oni majú tendenciu preklopiť tú realitu naopak. Mám takú hypotézu, že v niektorých ľuďoch zostala taká idealizácia Ruska a Sovietskeho zväzu. Ruska vlastne ešte z toho obdobia Štúra a Sovietskeho zväzu ako by osloboditeľa, ako že niečo pozitívne doniesli a pritom neberú do úvahy, že vlastne nás držali v porobe v podstate a nedovolili nám normálne sa demokraticky vyvíjať a upadali sme oproti Západu aj ekonomicky. Ale u niektorých ľudí to zostáva ako tendencia idealizovať si Rusko. A keby pripustili, keď to majú takto v sebe, keby si pripustili, že to Rusko je agresor a je na strane zlá, pácha hrozné veci, útočí na krajinu a národ, ktorý sa chce slobodne rozvíjať, no tak ťažko je im to pripustiť a aby nestratili tú ilúziu, že ideálne veľká krajina, mocná krajina, a ktorú
si chce udržať ako, ako ideál, ten človek tak si nesmie pripustiť tú pravdu. Tak si udržuje v sebe vlastne taký, takú falošnú predstavu. Tak neviem, čo vám poradí. Jedna možnosť je sa vyhnúť tomu, alebo povedať nejakú jednoduchú vetu, len že ako to chápem a prípadne rada by som ešte pochopila, že čo ťa vedie k tomu, že takto ako obraciaš naopak realitu. Ale keď sa ti nechce o tom hovoriť, nemusíme. Hej, ja len dodám, že jak sa hovorí, že sú takí, že toxickí ľudia, mne niektorí z nich prídu už takí toxickí a ja som si to zadefinovala, že čo najmenej s nimi, že v rámci svojho mentálneho zdravia a ochrany svojho zdravia. Áno, hrozné je, keď vlastne to šíria aj na verejnosti. A ja, to je prípad teraz Fica a myslím, že aj ten Ficov následný, no Bláha, jasné, ale aj Pellegrini aj tam porovnával, že Južné Slovensko, nech si pozrie, porovnáva s Mariupolom alebo tak s Bučou. Tak to je hrozné, no, keď to niekto, kto má nejaký status ako v tej verejnosti a v politike a reprezentuje nejakú časť názorov toho obyvateľstva a živí vlastne takéto až blúdy, by som povedal. To je smutné. Traumatizujúcich, či proste niečo o humore. Mám pocit, že humor, pápež vyzval ľudí, aby sa modlili o dar humoru v tejto situácii niekedy. Takže ako to pomáha napríklad? Tak ten, kto zažil tie hrôzy, tak tomu humor ťažko môže pomôcť, ale nám, keď sme ďaleko od toho, tak môže nejako humor a nejaké vtipné predstavy okolo asociácie tej hrôzy môžu zmierniť naše také súcitné utrpenie. Humor je považovaný za taký najušľachtilejší obranný mechanizmus, ktorým človek môže zmierniť nejaký nežiadúci pocit v sebe. Hej, ale nemalo by nám to brániť, aby sme reálne videli, že čo sa deje a nejako, aby to neviedlo k zľahčeniu toho, čo sa deje. Tiež v súvislosti s tým, čo sa deje teraz tu u nás, ako by ste poradili, ako sa vlastne teraz sa stretávame vlastne s ľuďmi, ktorí prišli z Ukrajiny a majú za sebou niektorí lepšie, niektorí horšie zážitky. Ako by ste radili, že vlastne s takým neznámym človekom sa rozprávať, aby tá trauma teda nebola ešte horšia? Ak teda rozumiete, čo sa chcem spýtať, že vlastne nevieme, čo si ten človek so sebou nesie, aby sme mu neublížili. Áno. Hej, no dôležité je rešpektovať, že či chce ten človek o tom hovoriť. A jednoducho, keď sme priateľskí k tomu človeku a zvedaví, tak on si sám môže vlastne odhadnúť, že či chce otvoriť, ale my musíme dať najavo, že netlačíme na to, aby spomínal, keď nechce. Hej, ten tlak by tam nemal byť, takže musíme počítať s tým, že niektorí nám nepovedia
hrozné veci a možno po niekoľkých týždňoch alebo mesiacoch už budú to mať tak spracované, že budú schopní o tom hovoriť prípadne po terapii. Ale niektorí to majú tak spracované, že nerobí pre nich problém to popísať. Na najvyš treba zaslzia, ale nedostanú sa do takého stavu, že by išli do nejakého kolapsu. A ešte som sa chcela spýtať, medzi odborníkmi sa teda robí nejaká taká oficiálna iniciatíva, že čo s ľuďmi, ktorí tú pomoc budú potrebovať? Lebo asi ich tu bude podstatne viac a psychiatrov na Slovensku je naozaj veľmi málo. Alebo aj psychoterapeutov. Myslím, že na Lige za duševné zdravie sa dajú nájsť nejaké iniciatívy a psychiatri môžu pomôcť tom, že keď to diagnostikujú, tak väčšinou majú málo času psychiatri a veľa pacientov, tak ale môžu pomôcť tým liekom, čo som spomínal, ak je tá porucha a môžu nasmerovať na niekoho, ak je potrebná psychoterapia, je viacero psychologov, ktorí sú vyškolení v liečbe následkov psychickej traumy. Takže nemal by to byť až taký problém, aby sa k ním prepracovali. A Liga za duševné zdravie má aj nejakú linku, takže sa dá aj tam priamo poinformovať. Ja mám takú trocha inú, z iného súdka. Mňa by zaujímalo, či máte nejaké skúsenosti s tou terapiou toho prepisovania tej zlej skúsenosti a kedy to funguje lepšie, kedy horšie, kedy nie. Hej, to je môj obľúbený postup, teda mám skúsenosť s viacerými tými psychoterapeutickými postupmi pri zvládaní traumy. To prepisovanie sa deje tak, že najprv to preberieme s tým človekom, identifikujeme tú situáciu, ktorá preťažila toho človeka a ponúkneme mu takú možnosť, že pri zatvorených očiach, že by sme sa vrátili k tomu, tomu zlému, čo zažili, ale teda za takých nových podmienok a pri takej našej štrukturovanej réžii. Takže si to môžete predstaviť napríklad, a že najprv, než sa na to zameriame priamo, tak najprv zapracujeme na tom, aby dokázali prežívať také rozpoloženie hlbokého bezpečia, pokoja a pohody a chránenosti. Takže to sa môže udiať tak, že pri zatvorených očiach, vlahu si majú predstaviť nejaké bezpečné miesto, na ktorom sa môžu cítiť úplne bezpečí a chránení a ktoré je len pre nich.